Ahojte, dnešné video bude o viacerých veciach. Prvom vám chcem povedať, že mám nový blog a nový YouTube kanál. Áno, to je všetko. Adresy dám pod video. Aj nie na blogu nemusím, lebo to už budete na tom novom. Ale určite pod toto video dám linky. A toto video si môžete pozrieť aj na mojom starom kanáli, ktorý už mi prosím vás tam nekomentujte, ani nepíšte, už tam ani nebudem chodiť. Čiže ak sa vám moje videá páčia, ak chcete odoberať a vidieť ich naďalej, tak choďte na nový YouTube kanál, ktorý je nejaký Lotrinik. Lotrinik je akože Lénik, Lenka a MS je akože Miss, akože slečna. Včera večer som vymýšľala narýchlo nejaký názov, nič mi lepšie nenapadlo. Možno postupne mi napadne ešte niečo iné a to zmením. Nesrandujem, už na to ostane takto. Takže určite, ak chcete ešte vidieť ďalšie moje videá, tak na ten nový kanál, na tento, ktorý, keď ste teraz na lepidielko, myslím, že 27, tak tam už nebudem. A aj blog mám mslotrinik.blogspot.com. Čiže všetky aktuálne adresy budú pod videom. Ďalej vám chcem povedať, že som si objednala ďalšie farebné šošovky. Tieto modré, ktoré ste mohli vidieť vo videu asi o šošovkách, mi boli zlé. A objednala som si z vašej šošovky.sk, tiež vám link dám dole, môžete si pozrieť takéto zelené šošovky. Magic Eye. A je zaujímavé, že ja mám zakrivenie 8,8 a také zakrivenie vôbec nemali, ale poradili mi, že 8,6 Magic Eye sú dobré aj pre nás, ktorí máme iné zakrivenie. Takže tieto šošovky odporúčam tým s vyšším zakrivením. Mám ich teraz na očiach. Normálne mám modré oči. Aké mám špinavé. Ha. Čiže bez má aj trošku väčší priemer, čiže sa zdá, že tá duhovka je taká väčšia. Jej. Takže mám teraz také pekné zelené oči, vie nás blikať a možno v ďalšom videu môžem vymyslieť aj ličenie na zelené oči. Musela som vypnúť ventilátor, lebo aby ma bolo počuť a teraz sa začínam potiť, čiže o chvíľu mi tu tak pôjde taký cícerok po tu po čele. Dobre, čiže som chcela povedať, že mám nové šošovky. Link, hej, dám, kde som si ich kúpila pod video. Hej, a dám vám aj kód, lebo tam som dostala nejaký kód špeciálny, ktorý keď vám dám, tak dostanete 4 € zľavu. Myslím, že to každý tak dostane, čiže môžete si potom podávať tie kódy, ja vám ho tiež dám, čiže keď si tam budete niečo kupovať na tom vaše šošovky.sk a použijete potom ten kód, tak 4% zľava. A myslím, že pri tovare nad 20 €, ale nie som si teraz istá. Doprava tam je zdarma, keď si môžete tie šošovky vyzdvihnúť v meste, tam, kde majú nejakú tú kamennú predajňu. Blog mám nový, YouTube video mám nové oči. Haha. Takže všetko mám nové a teším sa na ďalšiu spoluprácu na tých mojich nových veciach. V sobotu 7.7. je vyhlásenie giveaway. Dám vám odkaz na giveaway o tie prstienky, ktoré vám ukážem vám ich. A neviem, som ich schovala. Tak som ich schovala. Počkajte. Boli úplne vpredu v poličke, vôbec som ich nevidela. Tu sú nádherné, nádherné. Aj s takou mašličkou, nie sú zlaté. Takže niekto z vás ich vyhrá. Čiže ak ich chcete, máte veľkú šancu vyhrať, pretože budeme žrebať ručne, ako ste mi povedali. Ja sa na to teším, lebo budem jak taká, viete, v kolese šťastia. Nie, to nebolo v kolese šťastia, to bolo inde. Vyžrebujem. A čo som ešte chcela? Hej, že vám adresu dám dole do soboty. V sobotu už budem robiť video, jak žrebujem, takže stihnite to do soboty. Tam treba sledovať môj Facebook a treba komentovať pod jeden príspevok, kde sú tieto prstienky. Treba dať svoj komentár, aby som vedela, kto sa zapojila, aby som z vás mohla žrebovať. Všetky linky budú dole, teším sa na vás najneskôr v sobotu, kedy dám video, kto vyhral a budem žrebovať. A píšte bye bye, nemusíte písať. Čaute.